Ahoj, ja som Ďuri a vitajte pri Fantazieska, mesačníku o slovanskej domácej fantasy literatúre. A dneska máme retroedíciu. Prečo? Lebo súčasnej fantastiky slovenskej mám momentálne tak trochu pokrk, príde mi všetka na jedno brdo a potreboval som sa tak trochu vrátiť k ukoreňom, respektíve k veciam, čo ma k fantastike ako takej priviedli, ak slovenskej zvlášť, k veciam, čo mám rád. Ale nie je len o moju nostalgickú hodnotu, ale ide o niečo, čo je dôležité v takom širšom kontexte, že niečo ako kánon slovenskej domácej fantazii. Neviem, či niečo také existuje, možno kde si vzniklo a už sa na to zabudlo, možno to ešte musí vzniknúť, každopádne si možno ste z tých ľudí, čo si kladú otázku, že okrem tých súčasných vecí vznikalo tu niečo aj predtým, čo by stalo za prečítanie a presne to ja mám tip pre vás dneska. Siahol som do edície Stopy, ktorá vychádzala zhruba od 50. alebo 60. rokov do začiatku 90. alebo konca 80. Kde vychádzali zahraničné, ale aj domáce, dobrodružné romány, prevažne pre mladých čitateľov. Dneska by sme to označili Young Adult, ale nie sú to Young Adult romány, časť z nich, a prevažne pre chlapcov. Toto genderové rozdelenie mi dneska vadí, ale každopádne vybral som stade túto knihu. Tajomstvo a troch strelených od Josefa Repka. Josef Repko patrí v podstate medzi klasikou slovenskej dobrodružnej sci-fi. Napísal, alebo je možno od neho známejšie, alebo ja si pamätám, že bola v našej učebnici literatúry na základnej škole, Kolónia, Lambda Pi, aj tu, kde si mám, v podstate je to čosi podobné ako Alnison Nonstop, len viac pre mladšieho čitateľa. A to je to, že dneska by sme ho označili ako Young Adult, v prvom rade zameraný na chlapcov, lebo jeho hrdinovia sú väčšinou decká, ktorí prežívajú nejaké dobrodružstvo a to isté platí o tejto knihe. Ide o 4 rozsiahlejšie poviedky, ktoré sú poprepájané tým, že majú vždy rovnakých hrdinov a tým sú 3 decká, konkrétne Ivan, jeho kamoška Helena, kamarát Marcel, jedna má 12, 13, 14. Ide o to, že všetci sú nadpriemerne inteligentní, Marcel je matematický génius, aj Ivana Helena, lenže v priebehu knihy oni sa začnú zaoberať inším, z Ivana je skôr taký technický typ, taký inžinier, že rád skladá veci, Helena sa dá na históriu a archeológiu a oni prežívajú rôzne dobrodružstva, v jednom ich nie sú mimozemšťania, v jednom je taká Indiana Jonesovka slovenská, ďalší je taký technotriller, proste 4 príbehov rôzne poviedky, spájajú ich títo hrdinovia. Každú z tých poviedok rozpráva niekto iný z nich, to znamená, že sa nám mení i jazyk, i štýl rozprávania. Pričom Marcelov je taký vedecký, taký strohý, taký prísny. Ivanov je taký viac hovorový a Helenin je proste otravný, lebo Helena je celkovo otravná na nič postava. Čo je to zároveň dobré, lebo 12-ročné alebo 13-ročné pubertiačky, ktorými pleskajú hormóny, vedia byť dosť otravné a zlé. A teraz nechcem byť sexistický, ale áno. A hlavne v literatúre, a to je vykreslené tak, že by som ju najradšej prefackal. A to je asi dobre vykreslené. Ale niekto by sa mohol uraziť, niekomu to môže vadiť a to je jedna z malá vecí, čo aj mne na tejto knižke vadila. Poslednú poviedku rozprávajú na striedačku každú kapitolu, či oni traja a no neviem, čo k tomu dodať. Lebo na to, že je to zamerané na mladého čitateľa, není to hlúpe. Postavy sa musia popasovať s prekážkami nielen silou svojich svalov, ale hlavne silou svojho rozumu a to je na tom hlavné. Téma Totiž celková téma všetkých troch poviedok je využitie vedomostí. To znamená, že vy ste môžete byť chytrý, môžete byť vynálezca, matematik, vedec a objavovať nové úžasné veci, pokiaľ svoje objavy nedáte do nejakého kontextu, že ich nejak rozumne využijete, alebo dáte ľuďom, ktorí ich rozumne využijú. A bude vám to jedno, tak to môže viesť ku katastrofe. Čo si ako Oppenheimerov výskum atómová bomba. A to je to, čo tu vlastne zistiu cez rôzne pohľady postavy, ale toto moralistické ponaučenie, alebo ako to nazvať, sa vždy vyskytne ako keby tak v závere jednotlivých poviedok, ale neprehučí celý príbeh. A podstatný je ten príbeh, podstatné je to dobrodružstvo, v ktorom každá postava má svoju vlastnú úlohu, pričom tie úlohy nie sú akože rovnaké, že nemáme tam dvoch vedátorov, vždy jeden je ten inteligentný, jeden je svalý a tak. A vôbec celkovo to má také celkom svižné tempo, má to pestrý jazyk, ktorý je miestami otravný, miestami náročný, ale keďže ide o ja rozprávanie z pohľadu tínedžera,
najvyššie častokrát veľmi špecifických tínedžerov, tak áno, miestami môže vyznievať divne. Čo mi vadí je, že vyznieva a hlavne pre dnešného čitateľa neprirodzene. Lebo sa postoji vyjadrujú často síce aj hovorovo, ale zároveň aj spisovne, nepoužívajú nadávky a tak vôbec. Táto kniha bola vlastne asi prvé sci-fi, čo som v živote čítal, jedna z prvých kníh, čo som v živote čítal. Ale odviacnúť od mojej nostalgickej hodnoty, ja som sa teraz po skoro 10 rokoch, čo som ju mal naposledy v rukách, k nej vrátil. A ja jej nemám čo vytknúť. Áno, jazyk je niekedy umelý. Áno, Helena je otravná postava. Je to séria poviedok, nie seriál. To znamená, že navezujú na seba voľne, každá poviedka sa dá čítať samostatne a sú tu 4. Chcelo by to ich viac, akože vyslovene, že Dobrodružstvo troch strelených by bola skvelá séria, toto je ako keby začiatok nie, ale viac dielov nemáme, máme len 4 v jednej knihe. Čo je tiež škoda, že by to chcelo ešte sledovať, ako ďalej dospievajú a tak ďalej. Repko, v čase keď to písal, bol na vrchole svojich autorských síl. A tú definíciu dobrodružného románu sci-fi pre mládež trafil par excellence a ani po toľkých rokoch to v zásade nezostarlo. Áno, odohráva sa to v 80-tých, ale ani ten nádych komunizmu už to cíti, tamto uvoľňovanie není taký veľký, ako treba, keby ste si teraz otvorili od Žarnaja časolet, čo je čistá propaganda. Proste dobre ich technológia zostarla, možno pohľady na svet alebo niektoré objavy zostarli, ale v zásade z hľadiska aj jazyk možno niekedy, ale z hľadiska toho, že hodilo by sa mobily, počítače a vedelo by to byť adaptované do seriálu dneska, aniž by sa nezmenilo, stále po sobe ako síce neobyčajné, ale stále ako deti, stále je tam dobrodružstvo a to je to, nemám čo, fakt akože nemám, číta sa to dobre, takto, mínusy, Helenina postava otravná, občas jazyk je troška zastaralý alebo pôsobí umelo. Plusy. Všetko ostatné. Je to svižné, je to akčné, je to chytré, nie je to hlúpe, má to aj nejakú podradnú tému, ktorá neprebíja formu. Forma je pestrá, skáče sa tam nielen od rozprávača k rozprávačovi, ale aj od sci-fi subžánru k inému subžánru. A pri tomto není cítiť rovnako, každý ten subžáner má vlastnú príchuť. A no škoda, že toho není viac. Škoda, že sa to nedočkalo revidania. Akože zohnať inak túto knihu troška problém a ja som pripravil Slovensko minimálne o 2 vytlačky, lebo toto je už môj druhý, prvý som stratil. Sorry. Takže nie je tomu čo vytknúť. A ja viem, že je to síce pre teenagerov, dneska by sme dokonca povedali young adult, ale je to také troška oldschoolové a až ste aj starší a chcete si pri niečom odýchnuť a prečítať si takú poctivú dobrodružnú sci-fi. Tu. Tajomstvá troch strelených. Akože, fakt. A tým pádom, táto kniha obstála v skúške času. A mala by byť, keby až existuje, alebo bude existovať, akedy slovenský kánon, alebo kánon slovenskej fantastickej literatúry, toto by tam malo byť a presne preto vám to odporúčam. Najvyššie, tento žáner, taký chlapčenský v úvodzovkách, dobrodružný, tínedžerský, sa dneska aj málo píše a už duplom nie na Slovensku, lebo štatistiky ukazujú, že čítajú väčšinou dievčatá v tom veku než chlapci, ale lebo není literatúra pre nich. Alebo není pre nich, neviem čo je skôr, sliepka či vajce. Každopádne je to nielen tým, že je to retro, ale celkovo je to príjemná odbočka od momentálneho slovenského priemeru. Len škoda, že musím ísť po tú odbočku skoro 30 rokov do minulosti, aby som ju, vyše 30 rokov do minulosti, aby som ju našiel. Dobre, 5 bodov z 5, čo vám poviem? Že dajte odber, like, subscribe, všetko čo sa robí na YouTube a vidíme sa opäť o mesiac alebo pri inom videu. Ahojte!